Čaute ľudia, ľudkovia a ľudičkovia, vás tu chcem privítať tú gameplayu, hru a som stala na troch debilov, neviem či ho poznáte, ak nie, tak to je jedno, takže teraz ideme si vybrať káru, ideme si vybrať túto káru, počkať, ideme si vybrať trať, áno, zaodval ten pravý a ideme hrať. Máme tu len dve tlačítka, musíme tu ustáť. Nesmieme sa prevrátiť, nesmieme sa prevrátiť. Nesmie nám dojsť prevrátili sme sa. Áno, nevadí. Nevadí, dali sme si reštart. Áno. Ideme zase nové kolo. A zbierame peniažky. Fuck you, peniaze. Nemôžu nám dojsť palivo, ale už sme zase skapali. Nejako rýchlo skapínate, Dano. Čo nám na to poviete? Je to debilný level. Hej, toto je na tomto leveli sa najlepšie zarába, ale je to blbé, lebo tu je blbá gravitácia. Gravitácia sila, si na hovno. Prosím vás, čušte, ale vezme traja natáčam let's play. Gameplay! Vezme traja debili, my sme dutí. Ty si najdutejší, lebo si biela kosť. A teraz je veľká smola. A teraz vám ukážem, že sa po chvíli... Že ako... Nie, neukazuj tú hadinu.